povedz Rejniu. Preboha, počkajte. Povedz Rejniu. To som už Povedz na začiatok nepočula. tú. Nech viem, či som dobre čítať. Počuť. A či Lenku počúvate. Ako sa hrá Dreamy, ja som zapomínala. Čo to bolo? Jediný krz sa tým páči. Na ten tuto. Naľavo, vezmi. Dávaj.
Ukazuj sa. Ukazuj sa. Do bliska. Jak chcesz, to? Čo? Dám si potom. Potom si dám. O áno. O, áno. O, áno. Mikro som strašne, čo? Asi zomieram. No okej. Tam čo robíš to z tej 5 na tú 12, tak ja idem. Dawaj. Tak ideme ešte raz, tak ideme. Lepší track. Čo? Niekedy to zaspievam. Povedzte, keď Potom začnete. ideš... Tak si predstav, že to, čo na začiatku, čo hráš iba aj. Bože, ťažko som hrať iba. Ty mi ho vypol. Rýchlo ideš.
Nie? Teraz čo robím? Natáčame. Počkaj. Ahoj. Ty si krásny, Jatko. Stále, čo hovoríš? Ideš na Lenny East Anchor Channel. Dobre si Špinavé. dopotený, brácho, ty. Som ver strašne. Počkaj, sa to nedá robiť také, že... Otočíš. Nie, naopak. Selfie. Otočíš. Selfie. Dobrý večer, prajem. Čo sa také hovorí do kamery? Vlogy sa. Tak toto je Vlog? Toto je Reha vlog a som celý dopotený. čaute ľudia. Viem, čaute, to je Google. Ja, takže čaute. Na konci musíš robiť už. Už, ty kokot. Lenka, čo chceš povedať k našemu vlogu? Nič. Vrátko, čo Láska, chceš mier. povedať? Je to čistá fantázia. Je to... Bohovo. Jako sa to spieva, že vždycky na to zabudnem? Živio. Nie, no. Živio. Živio. Nogaletka. No. Spievaj! Nogaletka, nogaletka, živio. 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 Nogaletka. Články akoby, že do práce takéto. Potom aj také tie práce bakalárske sme sa učili robiť. A teraz v tom treťom ročníku sme hlavne robili databázy, potom robili... Aký odbor? Ja mám Stolár som, štvorovka. Môžem porozprávať, že čo bude čakať. Co? Ja idem na chvíľu. A ty ješ na aké? A takže ty ješ čisto stavbar, hej? Tiež na... instalatér radím. To som aj mal ísť, ale sa to zmení. Ale tam sú niektoré včela sú čist kokoti. Akože jeden tam je taký, že namiesto rodinou žovačky sa išiel Zavolajte mi manažera. Čo si im povedal? Čo pozrieť? Ty si... že na pizzerku voláte normálne sťažovať sa. A mne tam napríklad niekedy dám, že bez syru, alebo také to tiež povie. Čo Ale tu tebe? normálne majú už recenzie na tej ich stránke, tak tam. Počkaj. Tak to je... Lenka. Všetko fajn, ale rozhod sa neochotí. Však dávaj, čítaj to. Vyhľadám to. Pizza bola spálená ako uhlie, objednali sme si dvakrát dressing, namiesto toho nám dali na pizzú šunku. Už nikdy viac. Ešte raz. Pizza bola spálená ako uhlie. Objednali sme si dvakrát dressing, namiesto toho nám dali na pizzú šunku. Už nikdy viac. Už nikdy viac, sťažujem si. Dubnem si. Ty si kokot. Už A čo nikdy ti na to viac. odpísali? Ďakujeme. Už sa to nestane. A neposlajte niečo, že zadarmo pizzu alebo na čo. Neposlali ti tie dva dressingy? Recenzia, že William Bacon. William Bacon. Bacon. Jedna hviezdička. Ty si jebutý. Ale však mám tak tu... Ty kúkala, však tu je celkom akože tých jednohviezdičkových No, tu si podkot. myslíš, že sú frajeri, keď si tam píšu sami recenzie, vieš? Ešte nám... Sami recenzie Luciano napísal. Prečítaj nám ešte takú jednu hviezdičkovú. No, tak to Tu, nebolo zle. počkaj. Už si neobjednám čoraz horšie bez chutí, vysušená alebo zhorená. Objednám si najmenej 5 pís a to už nie je malý peniaz. Som sklamaný. Není malý peniaz. Pizza bola suchá o ničom. Na to, koľko rokov už fungujú byči, by to malo byť topka. Široko ďaleko. Top. Zrejme tam asi pracujú uční. Ty si kokot. Ale však kamoček, tam nesveš tak. Stano, povedz niečo zaujímavé do úvodu. Povedz niečo Nelke. Nelka sa ešte na to bude povedať. Povedz... Nelka. Ideme na výlet, ale To je povedz má to s girlfriend. vyplazeným jazykom. Ahoj Nelka. Povedz niečo, Vilko. Povedz, ideme na výlet, ale s vyplazeným Ideme jazykom. na výlet, ale s vyplazeným Ale jazykom. povedz to s Ale vyplazeným povedz to jazykom. s vyplazeným jazykom. Povedz to s Povedz to s vyplazeným vyplazeným Povedz to s jazykom. Lebo vyplazeným poznáš jazykom. takú hru? Takú. Prehral si. Že opakuj po mne. Ú, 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 Kokotina. ú. No teraz to rob ty.
Zle. Ešte raz, opakuj po mne. Zaujímavé. Nie. Ú. Opakuj po mne. Nie, to zle. Zabij sa. Dobre. Vy Dobre. počkajte. Ideme do skúšania, Príde noc a budem vám dávať ona hry na typ seliacký rozum. To sú najlepšie. Dobre, však poďme skúšať, však on už musí ísť, vy debili. Dobre. Ten brankačet. Vyzerá ako on, je. Ako v peliešku, čo bol... Kto bol tam v peliešku v... akože... Jesus? Čo? Akože Boh bol v tom Betleheme. A on bol akože to malé bábätko? Nie, to som bola ja. Jaj, sorry. To pogubilo. Sa nerobilo. Plešatá, Lenka. Nie. Mami nemôže... Počkaj, toto je... Áno, len kde ono. To je nie.
Dáme ešte nejakú spoločnú fotku alebo niečo. Tak sa ponáhľaš alebo... Pôjde. Možno dať tú spoločnú, alebo budeme si byť. Tak jak to sme? Dáme si čo, že toto na gauž alebo čo? Neviem. Ideme si spraviť fotku. Môžete sa aj kľudne na gauč. Dáme sa na Jasno. gauč. Mám ten mikrofón musí... Asi si dať na bok. tak? Come here on the gauč. Počkaj sa. Podrž ma tá stolička. Keby nie, No, tak krič. keby nie, tak krič. Dobre. Bubnuj mu po hlave. Tak. Super. Bomba. Tam. Máme špice. Počkaj, jak to bolo? Neviem, čo ti ľudia. Nie, Čauky, miauky. Čauky, mňa. Hej, ale zase budeme takí Hej, Ako jediný koko tu neho bojíš sa. Aha, ideme za sluchatkami. má sluchatka. Však ale áno, bojíš. Ešte jeden. Zajímavý má na hlavu. Počuť si koprot. Jebnutý. Aha, a ja nie, že? Ja nie, že? Ale máte isté, Marsovi, že? Že? Frajeri obidvaja. No ale ja mám z Candy Crush, kam. Candy Crushy. Candy Crush. Toto má mama hrá na onom na Candy mobil. Crush mám. Candy Crush. Mám Candy Crush. Čak on má Candy Crush. Natáčať, lebo môžem aj ja. Nemôžeš. Urobme nejakú fotku si. To je video, ty koko, toto je na YouTube. Čo chceš povedať ľuďom? Počkaj. Čaute. Bol spraviť takéto, že... Bohovo. Edo, povedz niečo do videa. Čaute, Rehab. Dneska bola po piči skúška. Som veľmi rád, že som sa mohol to zúčastniť a zajtra je deň D. Deň D. Deň D. Zajtra je deň B. Deň B a pozajtra útorok? deň C. Čakám deň B ako útorok a zajtra je deň C. Zajtra? Nie, pozajtra je deň C. Inak Váňa ide s nami. Čo? Čo s nami? Vaňa? To je meno? Píči, to fakt? To reálne, že Vaňa, Vanessa. bráško, Nie, normálne, že Vanessa. sa... Normálne Vaňa príde? To je taká hatra. Leo ju miloval. Ževilo. Ja ľúbim Nelku. Nie, tu viem. Dobre. Dobre. Príde záchod? Ja nepríde toaleta? Nepríde, že sprchový kút náhodou? nepríde skibidi Sa mám ešte jablko. Už to chcem za sebou. Čo vieš, aký som rád, že konečne mám kameru a chcem sa ako kameraman? Však dneska si nemal prebrať tú kameru náhodou? Nie, on mi ma dneska poslal, tento pek. Jaj? Príde tak v stredu potom. Z Vintidu? S tému, kamo, čo? Minulo sa ma taká typka opýtala, že Lenka, ty si real alebo si zo Shane fake? Nie, ona je fiktívna žena. Fiktívna žena, ty si fiktívna žena. Bylo, povedz. Aká som bola tá postava? Som minulé vravil v Harry Potterovi, čo natáča všetko, bol taký priebaný. A jeho potom akože zmrzlo. To bol až taký jednotý. Čo ty trápoš? Trapoš, hatrapoš. Máš pre mňa kupon nejaký? Nemám prach. Celý, lebo neviem,
Máš McDonald's apku? Hej. Založ si nový účet, alebo mám ja? To je celý Mickey, kámo. Prestaň, na mňa niečo droplo. Však sa deti spájať, majte nás. Nerobte mi, prosím, tak. Ty si mi napol na to mikinu? Tiež slušné. Dajte to dole. Počkaj, zrychlíme to. Ja sa zabijem. Daj spomal to. Slove ten reverb. Prestaň, že ja čo je to. Dobre. 谁说水要多滋生有生命的？要用确定水来提炼。神就造出大鱼和水所滋生更有生命的动物，各种鸡类。 Ja som presne nevidím. To je na lastik. Teraz to natočím. Teraz to natočím. 早晨， Yung song. 是定 Cinchy, čo maj. Jak chceš to mať, počkaj, chceš mať ešte vpredu?必要 Ty je jauše. 来 Mulaj. 从其类， To je zaujímavé. To je zaujímavé. Čo robíš, ty prvýkrát sa kameruje šúte? BMW čas ľudia? Vaša. Si šašo? Ty si šašo. Ahojte, čaute ľudia. Sa teším na tie fotky, keď prídu kamoška, to bude úlet. Čiže som pekný. Čo? Čo sa stalo z Toky? Čo? Toky ho poznáš? Taky no. Že all in black. Práčko, chlánisko už prejebal všetko, normálne Všetko? Ja, že 500 € si chcel požičať niečo, no to som videl. Aj, no áno, na Plinko bol s tobou jebal. To som nevedel. Tak nehrať Svederíku. Takže toto je školský výlet. Jo, povedz niečo, však ty to nič nehovoríš celý čas. Coca-Cola. Coca-Cola, ty kokot. Nie, počkaj, nenapadá ma nič také múdre. Napad nejaké dobré slovo, také akože encián, alebo také, že nitroglycerín, vieš? Počkaj. Dávaj, ty vieš všetko stanu. Hubert? Hubert, to je dobré. Alebo ešte mám nejaké... Fikcia. Fikcia, to je na piču. A... Trabant. Dobrá. Alebo... Dávaj, rozmýšľaj. Fucking word. Fucking word. Máme 2 minúty oného. Pinči. Koľko tu ešte? Nič z toho koľko- nebude, ja ti vrajím, že nič z toho nebude. Jak nič z toho nebude. Nič, ja mu poviem, že nech to zakaže. A koľko Nech to... ich neposiela. Počkaj, koľko to bude stať? Niečo, to zadarmo. Však si A vravel, však že- ak sa nám to bude páčiť, tak že mu dá peniaze alebo niečo. Tak mu bude pošleš, dobré. tak mi povedz, ja ti dám peniaze. To by si chcel. Tak daj mi pajdu. No iba 500. Dneska sme zase zarobil 40 eur. To bolo To čo je nájde v pivnici na tej bapety, ty kokot, to je čistý biznis. čistý biznis. V pivnici, ty kokot. Sedlo na bapety som predal teraz. Za koľko? Však to nie až tak nedávno, či? Na 15 som dostal kam odkrstený, že 80. Myslím, aký ty kokot. Čo je? A to aj mňa baví, kamo. Čo ti jebe, čo? To môže byť sranda. Nech si sa ešte viac rozprávať. To je timelapse, že? Čo ty kokot, tebe to jebe do piče, to čo je? Na to som sa kamoška vedel na to piču.
To sa ty kokoti nepozerala ja. Ale fakt, Ty si jebutý. vidíš sa, vidíš. Timelapse. Kto? No Simon? Ja akorát idem doživený. Polskom. Že čo je do? to pesnička. Že čo je do, povedz do Aj kamery. ne, to... Edo. Nie, počkaj. Že čo, že ty si plakal na tú pesničku? It's been so long, sa to volá. Edo. So long. Edo, Proste, povedz. keď som mal 8 rokov, alebo 9 rokov, tak som mal strašne chuť proste plakať, tak som si proste pustil tú pesničku. Som si pustil tú pesničku a normálne, že po 2 minútach normálne som sa žil do tej situácie v nejakej mojej hlave a proste začal plakať. Žil si sa do situácie, ktorá stretila svoje dieťa. Som sa žil do situácie. A ty by sa na to rozplakal, čo bylo. Ste baja? Kde sa čo je tak kokot urobí. Ďalšia vec, môžem povedať, tak som mal, že crush na Čiku Braško. Ja som mal na... Znávka Ja som mal, ne, áno, čo tam mal také tie penty, že vieš, také Ja bytia. som mala éru, že som si myslela, že som to i plný. Taký máš na to názor. Ja som Tojčika a strašne obľúbujem jej cecky, ale už som z toho dospel, ako obľúboval som, keď som bol menší. Bro, Názor- is this nigga for real? Názor na balonu. Názor na balonu. To čo mám? Boha, to mi je až tak vidno takú šla. Že tá Balloon Boy a potom je tá... Nie, tá baletka. To štvorka. Späť. It's been so long. Povedz čo pekné moje frajerke. Že... Ideš na YouTubeko. Na YouTubeko. A Nelka ťa pozdravuje. A Nelka ťa pozdravuje. Na YouTubeko. Názor. Smežor pes. Smežor pes chat. Smežor pes. Asi Milo. Kámo, ona vyzerá jak plavčička. To Mercedes, to videl som miloval, kamo. To sa tam nezničilo. A to sa musí zničiť inak ma jedne, to mám pohovo. Mám jednu minútu na motorke. Mám jednu minútu, za každú sekundu sa to vypne asi. It's been so long. Milan Milko. Povedz. To je len Barčuk. Barču? Barbaritku? Barbarku. Barbarka. Som mu neviem kam. Ja som sa strašne dlho nevyspal normálne už. Protože nechápem, že prečo si o 1 ráno ty kokot, že len tak, že si chilloval ty kokot. No to je... Jak? Čo som písal do skupiny? Že nabijeme. Ja Nie, už nie je baterka. Čahojte chalani, toto bol úplne super vlog. Úplne super rehab vlog. Strašne vás milujem všetkých. No, to pôjde. No, chalani, máme ešte trošku baterky. Horčice to je ako... Keď máš proste cheeseburger len s väčšinou. On vie, on tam pracoval. Ste mi povedal zloženie všetko, čo je. Minulé mi povedal Kerek,